skončili sme štvrtý, ako som hovoril. Kto vie, koľko zápasov sme vyhrali? Kto to má naštudované? Max. Vyhrali sme 13 zápasov. 3 sme remizovali a prehrali sme? 2. To by sme skončili veľmi vysoko, kebyže len 2. 5. Nie, 6. Dali sme 48 gólov a dostali sme 30. Máme štvrtá najlepšia obrana z celej súťaže sme boli a 7. najlepší útok. Takže treba sa aj zamyslieť nad tým, niektorí sa posúvate už do 15, niektorí ostávate v 13. Už by ste tam mali byť takí skúsení hráči, lebo už tam máte odmakaný rok. Tí, čo sa posúvajú do 15, zase budú mať nové skúsenosti, nových spoluhráčov, nových trénerov. Tretí najlepší. David Masáč bol tretí najlepší strelec. Druhý najlepší strelec. Áno, obidvaja. Tak, majú po 8 gólov. Náš najlepší strelec je? Kebyže nefláká tú jarnú časť, teda jesennú, minulý rok, tak mohol byť úplne voľakde inde. Matúš dal 11 gólov. Matúško, postav sa. Matúško, nech sa ti darí aj naďalej, tak je 15. Jo, nech si ďakujem. Darí. Zhodli sme sa s trénermi, že by to mohol byť niekto z vás. A to ocenenie som sa rozhodol, teda ja so súhlasom dáme Violke, lebo tá dneska teda celú súťaž hrala. Dobre. Ja poviem jednu, dve vety. Ja už som vám to povedal aj na tréningu. Odmakali sme si celú sezónu. A čo ste nás spravili najväčšiu radosť, veľké tímy vyhrávajú jaké zápasy? Ťažké, ktoré sú vyrovnané. A vy ste na konci sezóny tieto zápasy zvládli. Vo Voderadoch 1-0, s Modrankou doma 2-1. Presne toto sú tie dôležité body, ktoré ste získali a tam ste ukázali, že sa niečo naučili a dokážete aj zápas s vyrovnaným súperom zlomiť. Takže to je super. Každý jeden z vás odmakal a spravil nejaký progres, kroky dopredu a za to sa s vami my tréneri veľmi tešíme. Za to v mene náš trénerov vám ďakujeme. Prajeme vám, aby či už pokračujete v 15 alebo zostávate v 13, aby sa vám darilo aj naďalej. Veronika vám teraz porozdáva magnetky všetkým so spoločnou fotkou. Ale Martinko bol za nás. všetci sú aj naši od auto. Našim Zuzi. Zuzi, odtáľ to začínajú. Výško, dvíhajte ruky, dobre? Výško, páči. Máme to Vyzerá, že to máme Ivo, Šimon zavolá Ivana. A dievča, môžem ešte, ja volám čo? Gratulujem vám tak úspešnej sezóne, ktorú ste si vydreli. Býval som tu na tých vašich zápasoch, teda poviem vám, že bol to nervák vždycky, alebo teda väčšinou. A ani sa trénerom nečudujem, že sa tu koľkokrát zdvíhala hladina hlasu, aj sa tu pokričalo troška, ale malo to veľký význam. A vedeli ste, tak jak Palino hovoril, vedeli ste sa v dôležitých chvíľach zomknúť a otočiť zápas. Tiež vám chcem poďakovať v mene nášho klubu Božka Križovany, ktorými ste hráčmi.
tým, čo sa posúvajú do vyššej kategórie, alebo prichádzajú z vyššej kategórie, alebo zostávajú, držím palce a robte takúto radosť sebe aj rodičom aj celý budúci rok, dobre? Ďakujem vám ešte raz v mene klubu všetkým. Ja by som vám takisto chcel rozdať nejaké drobnosti. Deti dostávajú na turnaji. Postavte sa na sekundu, mohli by ste sa napísať. Postavte sa! Ivo, 5 eur. Všetky tieto veci by No dobre chlapci, dáma. Ešte je čas, aby som sa s vami rozlúčil aj ja, lebo ja končím ako tréner. Posúvam sa vyššie, idem s pánom Fašiangom, trénerom, do vyššej kategórie. A spravili ste mi veľa radosti, veľa ste ma najedovali koľkokrát, ale zvládli sme to nejako. Takže vám prajem do budúcna, že sa prídem pozrieť na štadión niekam, možno aj na reprezentáciu a budeme si hovoriť, že toho som trénoval voľakedy. To by bolo pre mňa najväčší dar. Dúfam, že to tak aj bude. Takže lúčim sa s vami, užijeme si to dneska, jo? Zabavíme sa. A toto budete mať na památku ode mňa. Máte tu križovanský dres a vzadu máte taký nápis, že Lívanec, aby ste si to zapamätali. Ideme, máme lívanečku, Violka. Ahoj, nech sa ti darí. Jo, Martinko. Zapamätaj, to je to Lívanec. Čau, nech sa ti darí. Jak to mi jedol tie Lívan? Keď si prečítate, tak si vždycky... Ja sa mám tak, jo? Ľudka, to už som bol krátko, ale budem to skúmať do budúcna, jo? Timon, delu si nám víťazný gól vo vode, Gado, super. Dúfam, že to začne baviť znovu. Pipo, pokračuj, jo? Tak ako máš nastavený tým, je to super. Michal. Darí, jo? Makajte v lete na sebe. Michko. Doby. Čo si smutný? Výškový vták. Ja viem všetko. Áno. David. Ja som ťa
To fakt ne. Mne sa to šmykne ako. Akože ja som... Ja som sa nazvala. Tí, čo odchádzajú, to boli naši fotbalovci, moc vám držíme palci. Všetko nech sa zlepšuje a chcem potom, aby ste privítali tých mladých, čo prídu. A troška im dali nejaké ochranné krídla, zaučili ich. Pre teba si rodičia pripravili malý darček. Toto máš lívanec ode mňa a tričko máš od klubu a dátum lečesího a všetky deti sa tie podpíšu. Dobre, toto máš ešte ode mňa. Tak, spolupráca. No, Ľubčo, ešte my sa chceme s tebou potáhneme ešte ináč, ale na inej úrovni. Ďakujeme a toto máš od Demna a od Bela na pavátku. Super. Čo nájdeš tam svoje? Dobre, díky moc. Dobre, tréner, obraz. Ja sa s tebou naučím. Áno, my ideme ďalej. Podpísal. Vážne. Vlastnoručne to, ne vlastnoručne, je to cez stroj vyšité, ale presne som všetko kontroloval, sú to originál, všetky one. Super. Máš takú malú píšťalku, môžeš to vytáhnuť jednu fotečku, aby bola... Jasné, môžeš. Človeka, čo to robil. Jasné. Iba aj sa dať podpisovať. Veď si dať vyrobiť. Daj sa podpíš. Jak sa... Ja to vám nemám dať čo? Čo mám dať ja? Šmaken. Burger. Šmaken dám. A to ja som prvý za to. Super, a ešte sami ho tam Všetky moje hlášky, to čo vás napadlo. Daj si tie šnúrky od toho na bok. aby si ich nezabudol. Zatiaľ asi moja žena, ja som za tým pripojil. Super, ďakujem. Vás to aj napadlo. Čím tam vydrž položiť, čo to ten odpocit? Kdy by si odbil do sekret zahrať, toto môžeš ho. Opa, ale... Tuotu sen polevu kampa. Ďakujeme, chlapci. Ty si na tú mikinu a ideme sa tam odfútiť. Filtovky všetci na hlavu. A to je jedno. Aby sa tam mestili. Dobre sa upravte. Všetky máte.